Myslím, že na Slovensku ja herečka, manžel, doktor, nejaké veľké investovanie a budovanie majetku určite nebolo, hlavne nie zo začiatku. Boli sme šťastní, že máme kde bývať. A keď tak spätne rozmýšľam, asi najviac som investovala do nášho bytu, ktorý bolo treba neustále prerábať. Bol to starší byt, ale stálo to za to. A myslím si, že to je veľmi dobrá investícia, pretože to, čo nás obklopuje, to, kde bývame, do toho treba investovať, lebo to nám prináša okamžitú spätnú väzbu. Katka má ako umelecky založený človek blízko k umeniu a je jej ľúto, že doma nemajú viac slovenských výtvarníkov, hoci príležitosti na získanie obrazov boli. Moji rodičia mali veľa priateľov výtvarníkov a ja si myslím, že investície do umenia sú z dlhodobého hľadiska veľmi dobré a máme nejaké obrázky doma, teda moja mama má, ale oproti tomu, koľko majú známych a priateľov alebo mali, tak je to mizivé. Preto som si aj ja povedala na staré kolená, že ak budem mať nejakú sumu peňazí, ktorú môžem použiť, voľné peniaze, takže veľmi rada by som si kúpila nejaké obrázky, sochy, pretože si myslím, že na Slovensku máme skvelých výtvarníkov a že táto oblasť je ešte taká ako keby neobjavená a poddimenzovaná. Ja nie som ten typ, ktorý má rád peniaze, ktorý je veľmi šetrný. Ja som skôr taký ten veľkorysý človek, ale obdivujem tých, ktorí dokážu proste mať nejaký presný plán.